šachovej olympiáde v Švajčiarskom Lucerne v roku 1982 získal striebornú medailu. To je veľký úspech. Za svoj život odohral 30 významných turnajov, hral dokonca, ako som bol spomínal na začiatku tejto simultánnej partie, aj simultánnu partiu so 60 až 70 hráčmi. No a momentálne hrá s 10 hráčmi. Sú tu aj deti, ktoré sa zúčastnili na dnešnom prvom mládežníckom turnaji k tomuto stému výročiu Slovenského šachového zväzu. Sú aj ľudia, ktorí prišli, uvideli, čo sa tu deje v avióne a opýtali sa, či si môžu zahrať, a tak si sadli. Teraz je môj ťah, tak potiahnem, idem tam, že v šachu je to o tom, že chránite si tú svoju kráľovnú a samozrejme aj kráľa, pretože len kráľa môže dostať mat. A ten málo kto chce mať, takže každý sa snaží vyhrať, alebo keď už sa nejako inak nedá, tak aspoň dosiahnuť remízu. To znamená, že nie je ani víťaz, ani porazený, alebo sa niekedy stane, že sa situácia dostane do patu, to znamená, že nie je žiaden možný iný ťah. Momentálne ja už pomaly premýšľam nad svojím ťahom, pretože pán Plaketka prichádza opäť k prvému šachovému stolu.